Nepôjdu. Ty strieľaš? Som ich prilakal. Je down. Čo si? Sám? Som vybavil obidvoch. Enemy UAV overhead. Šikovníček. Show me where. Pred nami. Auto. Move to the safe zone. Kokos. Losing ground. Moving. Obliekam. Je down. Pekne. Pinkni. Mám prebijeme. Bravo. Sniper. Je down. Je. Neviem, padol niekam. Či kokos, a tam ďalší. Pozor, sniper. Sú dvaja, oproti. Vidím, tu je. Odzadu. Tu je, trify, tu je. Šš. Jak ma snajpol. Kurva, kde je? Od chrbta nám išli. Pozerám, ale nevidím zatiaľ. To budú podľa mňa tí z tej... Kokotek ma vypol. They'll need to survive to redeploy. On išiel zo spodu. Vyhraj to. Vyhral som to. Tak, som si to predstavoval. Hezky. Super, ešte ich použiť. Označ mi tu. Ale neznie to vôbec zle inak. Pozor, sniper. Nad nami. Preč. Nevedel som, že sa tam oné. Rytí. To ma mrzí. Ty si tam dal tú mínu? Nie. Gas is closing in. Kryjem ľavú stranu. Relocating safe zone. Pozerám chrbát. Down to 10. Win this thing. Rozmýšľam, že či by sme sa im vedeli tady to dostať. Vedeli. Kurva, nech tam chvíľku stojí. Teraz. Je down. Je po ňom. Som mal pekne, no, tu je druhý. Vidím ho. Get down! Enemy sniper here! Kurva, nech tam chvíľku stojí. Teraz. Je down. Je po ňom. Som mal pekne, no, tu je druhý. Moving! Tu je, Nevidím ho. tu je. Moving here! Zdrol. Ne, je tu. Gas is inbound. Máš ho? Marking new Nie. safe zone. Tu je niekde dole. Moving! Nie, on je dole, nie je hore. No bol tu hore, ale ako tak myslím, že tu nie Nie, tu je. Je tu, nado mnou. Tu je. Mám, je down. Aj mŕtvy. Remaining. Šikovníček. Vybral som ho. Tu sú. Masku.
Berem oný. Je broke. Tu je. Označ. Na tej 41. Neukazuje mi. Tam je. Vidím ho. Je po ňom. Krása. Len jeden. Kurva, prečo? Cluster. Mína. Pod nami je tým pádom. Sme 2 proti 1. By the way. On je dole, on je Stoj, pod nami. zostaň, neboj. On musí výjsť. Tak ja sa nebojím, len hovorím, že pod nami je určite. Fire solution was bad. Missed. Advise you head to the safe zone. You've got a lot of ground to cover. Udusí sa. Tá je to vybehne podľa mňa. Dusí sa. Naľavo od teba, Peťo. Áno. Obchádza, Už tu je hej, niekde, bacha na to. obchádza. No. Tu je, 30 metrov. Označ. Tak, tam niekde, no. Tu je. Oživuje sa. Pichá si. Počul som to. Tu je. Hej, tam niekde je, no. Stále je tam. Haló, Hej, haló. 15 metrov pri mne. Poďte, dajte ho! Tu je dole. Je broke. Oh, Vyřešený. super. Si hrali casual? GG, nie. Normálny? Normálny. Hej. Krás. Normálny. To ja vám idem kaziť teda. Kokos, mám zase adrenalín. Ty vole. Šmarko, jak mám s týmto spať. Ku podivu som úplne v pohode. Piči. RPG. RPG. A idete ešte? No. Jo. Kokos 5 kg, 4 4 kg. Krása. Pekne.